Sláva Isusu Kristu, drahí bratia a sestry, milí dobrodinci. Pred rokom na začiatku Veľkého pôstu sme spustili darcovský portál Grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku dobrodinec.online a prvý rok jeho fungovania jasne ukázal, že nám, grécko-katolíkom, záleží na našej cirkvi. Zo srdca vám ďakujem za vašu štedrosť a ochotu. Do projektu sa v celej metropolii zapojilo 6774 darcov, ktorí spolu prispeli na mzdovú podporu kňazov sumou viac ako 645 000 eur. Spoločne sa nám podarilo naplniť cieľ, ktorý sme si stanovili, a tento výsledok je výrazom našej, vašej osobnej spoluzodpovednosti za život našej cirkvi, ale aj konkrétne každej jednej vašej farnosti. Po roku fungovania vám chceme prostredníctvom portálu dobrodinec.online ponúknuť aj ďalšie možnosti podpory, tak ako to bolo už minulého roku avizované. Okrem príspevku na spolufinancovanie platov duchovných, tu teraz nájdete aj nové oblasti a projekty, na ktoré môžete prispieť. Prvou z nich je priama podpora farnosti. Vaše dary tak môžu pomôcť konkrétnej farnosti pri jej činnosti a aktivitách. A druhou možnosťou je podpora spoločných pastoračných aktivít, ako sú napríklad skvalitnenie vzdelávania na cirkevných školách, na našich cirkevných školách, podpora katechézy, sociálne, charitné projekty, ako aj pastoračné a formačné diela. Vaša finančná pomoc má silu meniť veci k lepšiemu. Prosíme vás, hovorte o tejto možnosti svojim priateľom, známym, pozvite ich, aby sa stali pravidelnými mesačnými dobrodincami. Každé darované euro je prejavom skutočnej pomoci a dôvery. Nech dobrotivý Boh bohato odmení vašu obetu a nech požehná toto naše spoločné dielo aj v roku 2026. Ďakujeme.